novou tvárou v tréningovom procese prvého tímu AS Trenčín, Adam Tučný. Ako sa to udialo a ako si to vnímal? V sobotu, vlastne po tréningu, po 19. tréningu som išiel domov a prišiel mi telefonát od trénera Dobiaša. Tak som ho zdvihol a mi oznámil, že idem trénovať s mužmi od pondelka celý týždeň vlastne. Takže som bol veľmi šťastný a hneď som vlastne išiel za ocinom a som mu povedal tú skvelú správu. Takže doma bola veľká oslava asi, nie? Bola, som volal hneď dedovi, bábke, každému som oznámil. Je to veľký záväzok alebo ako to ty vnímaš? Je určite je to skvelý. Je to skvelá správa pre mňa a skvelá možnosť sa ukázať v dobrom svetle, takže sa budem snažiť čo najlepšie. Asi si možno ani v tomto čase túto šancu nečakal? Poviem po pravdu, že som ju nečakal ešte takto rýchlo. Dúfal som, že to príde čoskoro, ale nečakal som, že už takto hneď po druhom týždni vlastne tréningu, takže som veľmi rád. Na záver nám ešte povedz, že čo je taká tvoja najväčšia prednosť a čo by si do toho týmu ty vedel a chcel priniesť? Najväčšia prednosť by som dal asi rýchlosť a prácu s loptou, takže by som vedel nejaké tie asistencie popridávať do tohto týmu.